Pomoc! Pomoc! Hneď ma puste! Linda! Asi by som mala... Nie, dajte im čas. Haló? Oh. Haló? Prichádzam v miery. Oh. Oh, je nádherná. O čom ten chlap rozprával? Veď je ako aniel. Aniel, ktorý je čoraz bližšie. Che me você? Che sta facendo aquí? Che? Že nemôžem rozprávať. Si cudzinec? Vďaka. Hrdlo sa mi ešte zíde, takže vďaka. Si mi podobný. Oh. Ahoj. Ahoj. Volám sa Blue. Ako ten syr. S modrou plesňou, čo tak smrdí. Čo to trepem? Tupec. Poďme, máme málo času. Počkať! Au! Pripravený? Na čo? Chápem. Dobre. Istota. Ťažký frajer. Tak, fajn. Oh, hej, čo to robíš? Čo? To, čo odo mňa čakáš? Ale len tak pre zaujímavosť. Čo robíš ty? Snažím sa odtiaľto ujsť. Hej, útek. O to som sa snažil tým ťahom. Počkať. Skutočne si myslel, že ťa poboskám? Nie. Sotva ťa poznám. No, neviem. Asi by sme im mali pomôcť. Viem, že je ťažké mi odolať, ale nie som prelietavý vták. Tak s týmto tu nemám nič spoločné. Ale tá pieseň fakt nie je zlá. Naturally. Ideš, Lionel. Páni, to je rýchlosť. Lionel Richie, to vždy zaberie. Mali by sme im nechať trocha súkromia. Asi by som tu Blua nemala nechávať samého. Och, nie, žiadny strach. Silvio na nich bude celú noc dozerať. A potom je s perlou.